Nielen náš okres, nielen novostavby alebo rekonštrukcie vlastných budov, ale v prípade dobrej lokality napríklad aj prenájom od súkromníka. Coop Jednota Nové Zámky sa etabluje všade, kde zanalyzuje dopyt potenciálnych zákazníkov po kvalitných potravinách, aby boli k nám čo najbližšie. Pán predseda, tak nie sme v Nových Zámkoch? Dneska sme v Komárne. Tu sme využili teda ponuku, respektíve príležitosť, tak sme sa rozhodli, že otvoríme túto predajňu, ktorá je menšieho rozmeru, bude patriť do reťazca Mix, akých máme tiež niekoľko v 3 okresoch. Je to v nájme, v podstate má to jeden pán, ktorý nás oslovil, poznajúc kvalitu našich služieb. My sme zhodnotili situáciu, umiestnenie predajne a podobne, čo sa tu dá dokázať a aká ponuka sa tu dá urobiť. Sme sa dohodli a 15. januára sme prevzali objekt, sme ju zrekonštruovali, modernizovali. Predajňa momentálne ponúka 2300 tovarových položiek na takom malom priestore 136 m2 predajne plochy. To je, myslím si, že nie je veľký priestor, ale dá sa tu urobiť adekvátna ponuka. Predajňa ponúka vysoký štandard, musím povedať, lebo je tu krájač chleba, je tu bankomat, sme rozšírili predaj valeného mäsa a mäsových výrobkov, alebo aj hydiny. A v konečnom dôsledku je tu aj fľašomat, to znamená, že zákazník tu nájde absolútny komfort a myslím si, že dokáže naplniť svoje očakávania. Vidím, že ste aj na túto predajničku hrdí. Tak ja som hrdý na každú predajňu, lebo si myslím, že keď sa dostávame bližšie a bližšie k zákazníkom, takže to naplňa zmysel našej práce a keď zákazník je s tým spokojný, čo dúfam, že bude, tak si myslím, že to nás motivuje k ďalšej práci. Čo to očakávate? Vidíme tu domy okolo seba? No, tu v širšom okolí nie je žiadna ponuka alebo predajne potravín takéto charakteru a to sme ako využili a tak sme to zhodnotili, že môžeme osloviť širší okruh tu bývajúcich. Je to predajňa, ktorá by mala slúžiť na každodenný nákup. A je to najbližšie k týmto obytným domom, tak si myslím, že zákazníka to osloví a časom zhodnotí, že sa tu oplatí nakupovať. Takže ak sa niekto napríklad zo svojej predajničky rozhodne odísť do dôchodku, kľudne môže osloviť Coop Jednotu Nové Zámky, aby teda pre zákazníkov zabezpečili aj takéto malé predajne. No, samozrejme, pokiaľ tá predajňa má spádovosť, alebo objekt má spádovosť a javí sa tam aj určitá ekonomika, tak si myslím, že to je stále aktuálne. Otváracia doba? No, 6 dní v týždni, v nedeľu je to zatvorené, lebo mixy sú zatvorené a od 6. do 6. a v sobotu do 13. hodiny. Maličká predajňa typu Mix spĺňa všetky požiadavky okolo bývajúcich Komárňančanov. Idete kupovať. Čo si idete kúpiť? No tak uvidím, ešte neviem. Potom sa rozhodnem, keď budem vidieť. Ako sa vám to páči zatiaľ? Veľmi pekné je to spravené. Tak, jeden súkromník to má. Tak, ale určite tam nebol taký výber ako teraz, že? Nebol, áno. A dosť drahý ten obchod bol, takže radšej ľudia chodili do veľkých obchodov. No, tak teraz sa to asi zmení, lebo Coop Jednota Nové Zámky je blízko a je lacná však. No, dúfam, že bude. Takže, pani vedúca, je vás tu 5? Áno, je nás tu 5. A robili ste to aj predtým, v tej predchádzajúcej predajni? Áno, pracovala som tuto s jednou kolegyňou z Adrikou. Takže ste vlastne prešli a Coop Jednota vám to umožnila? Áno, presne tak. Aké máte pocity? Super, trošku sme sa narobili, ale super. No poriadne ste sa narobili. Bol to mesiac vlastne tvrdej driny upratovania? Tak dá sa povedať, že mesiac. Čo sa tu všetko vynovilo? Tak okrem podlahy všetko. A v nedeľu nebudete otvorení? To nebude problém? V nedeľu nie, tak snáď si na to zvyknú zákazníci. Keď si nás obľúbia, tak budú vedieť nakúpiť aj do tej soboty, do tej 1 hodiny. Ako sa vám tu páči? Je to obnovené, je to krásne, je to čisté. Videla som, že sa vám páčilo, že vás ponúkli koláčikom. Áno, to je novinka. No ale zajtra už koláčik nebude, ale dúfam, že prídete aj zajtra. To som povedal aj zajtra prídem, keď nebude aj pogáčik. Čo tu budete nakupovať? Základné potraviny. Tu bývate niekde na okolí? Áno, tu na Leteckom poli a veľmi nám chýba ten obchod, keď to bol zatvorený. Ako sa vám to tu páči?
Veľmi páči. Niekedy aj ja som robila tu. V tejto predajni ste robili niekedy? Áno, áno. No ale to je na nepoznanie teraz, že? Áno, áno. Tak čo by sme odkázali vedeniu Coop Jednoty? További sok sikert kívánok. No ako sa ti tu páči? Páči. Ako sa vám tu páči? No veľmi som rozčarovaná, lebo my sme susedia a mám ešte v očiach ten starý obchod. No, aké to je teraz? No toto je úžasné, novota, sviežosť, pekne usporiadané, veľmi sa mi páči. Bývate tu niekde na okolí? My sme susedia tiež vedľa, žltý dom, tak sme dvaja žltí tu vedľa seba. Takže asi tu budete takým každodenným hosťom u susedov. Určite, papučiach, pohodlne. Dajme odkaz pánovi predsedovi. Odkaz. Tak veľmi pekne ďakujeme. Letecké pole si to zaslúži. Je tu množstvo obyvateľov, ktorí sme už postarší, takže malá prechádzka, zdravý vzduch a krásny obchod, dobrý nákup, čo iné. Kde pôjdeme s vami najbližšie? Čo sa chystá do budúcna? No keď všetko dobre pôjde, tak okolo 25. alebo respektíve do konca mesiaca by sme chceli otvoriť v Šuranoch jednu predajňu, ktorú modernizujeme. A avizovaná 24/7? A to bude ďalšia 24/7, takže tak sa pripravuje, práce prebiehajú podľa plánu, takže určite koncom marca by to malo byť otvorené. Onedlho môžeme teda nakupovať v novúčkých priestoroch aj v Šuranoch v centre mesta. Navyše bez časového obmedzenia.